pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatínkovi, maminke svoju vďaku, lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Vieš ty, akú cenu máš, dieťa drahé? Aký vzácny je malý chlapec. Si pre mňa viac než slnko i mesiac. Viac ako hviezdy i celá obloha, si ty dôležitý pre Boha. Viac ako všetky divy sveta milujem teba, moje dieťa. Zázračne utkaný pre lásku, drahocenný len preto, že si to ty. Jedinečný, osobitý, nikomu sa nepodobáš. Tvoja myseľ, duša i srdce boli stvorené na Boží obraz. Vieš, že je to pravda, chlapček? Za teba sa prihováram rád, za teba hodno bojovať, voliť si, čo je správne, po tvojom boku stáť, kvôli tebe robiť i veci ťažké. Obetovať sa, zdať sa zlata či moci kvôli láske. Pozdvihnúť hlas a zakričať, že ťa mám rád. Aj v náručí ťa niesť a znovu sa snažiť veľa obetovať. Byť s tebou a naháňať sa po dvore, či osamelo stáť. Nech sa pravda vyjaví, nech to stojí čokoľvek. Vieš ty, akú cenu máš, dieťa drahé, aký vzácny je malý chlapec. Si pre mňa viac než slnko i mesiac, viac ako hviezdy i celá obloha, si ty dôležitý pre Boha. Viac ako všetky divy sveta milujem teba, moje dieťa. Tvoja cena nespočíva v tom, čo je ti zverené, ani s majetkom či slávou nestúpneš na cene. Je v tom, ako si stvorený, a to sa nikdy nezmení, kvôli tebe prišiel Boží syn. Nemáš ako stratiť svoju cenu, nerozpustí sa ako srieň či jarný sneh. Pretrvá, nech sa stane čokoľvek. Boh je najmocnejší, on vyjadril jasne, ako ťa má rád, tým, že sa odhodlal život za teba dať. Tvoju cenu dal na známosť svetu, vieš, že on vždy vraví pravdu svetu. Vieš ty, akú cenu máš, dieťa drahé? Aký vzácny je malý chlapec. Nemáš ani tušenia, chlapče milý, akú veľkú cenu ti v nebi prisúdili. Venované Ferkovi a Filipkovi, ktorí sú pre nás Boží dar. Nech vždy poznáte svoju skutočnú hodnotu a odvážne žijete v poznaní, že ste hlboko milovaní. V tých zriedkavých okamihoch, keď náš synček zmlkne, ho radi vezmeme do náručia, aby vedel, ako ho milujeme. Nie preto, že všetko, čo robí, je dokonalé, ale preto, že je neoceniteľný. Je úžasným stvorením, ktoré stvoril úžasný stvoriteľ. Dúfame, že keď budete čítať túto knihu so svojím chlapčekom, jeho srdce sa naplní touto pozoruhodnou pravdou, že uvidí nesmiernu veľkosť stvorenia a bude vedieť, že je cenejší ako hviezdy a že v hĺbke duše pocíti, že jeho hodnota nespočíva v tom, čo dosiahne alebo čo o ňom niekto povie. Nech pochopí, že má nesmiernu cenu, lebo je stvorený na Boží obraz. Modlíme sa, aby aj dospelí prijali toto posolstvo, ktoré je napokon odpoveďou na otázku, ktorú si kladie každý. Akú mám cenu? Odpoveď, milá duša, znie: si cennejší než všetko ostatné. S láskou každému chlapcovi, malému či veľkému, ktorý potrebuje vedieť, aký je vzácny.